Ahojte, ahoj, ľudičky. Vítam vás zo svojho videa. Mobilnej hry Hunter Assassin. Minule sme skončili na 20. leveli, takže môžeme pokračovať, pustíme sa do toho. Tu vlastne už máme 5. To si ani nevšimol. Dobre, kde sa schováva ten jeden? Už ho vidím. Dobre. Výborne. No ja si myslím, že ako oddychovka táto hra je výborná. Človek sa ubaví pri nej. Toto stratil života. To bolo len tak. Budem si musieť dávať troška väčší pozor. Lebo teraz som išiel neuvážene. Fuj! Sa otočil. Dobre, ešte jedného. Teraz si obklúčime zo zadu. A je môj. Dobre, reklamu máme za sebou. A môžeme pokračovať. Level 24. Predpokladám, že aj, to som neurobil dobre. No tak to nie bolo. To som skoro posral. Ne. Dobre. Si môj. Teraz nie. No. Som. Dobre, no. Budeme musieť troška viacej taktizovať zo zadu. Tohto ale môžeme sejmuť. Poď. Poď ku mne, poď. Zle si išiel. Poď. Dobre. Ježiš, to čo je? To je s plameňometom. Aha, takže takého asi jedine zozadu. Dobre, tak teraz tu máme nového capka. Tak takého jedine obkolesiť zozadu, no. Da pi.
No a teraz kde máme toho posledného? Mám si. Duže si. Tak, dobre. No a teraz už trošička bude náročnejšie, ale my to zvládneme. Tu už máme dvoch. Najlepšie by bolo najprv zlikvidovať tých. Dobre. Tak. Sme mali vlastne len štyroch, čiže dvoch s tým obrnením a dvoch klasických. Tu už máme 5. Bolo ďaleko, tak to nepočuli. Komplet level with damage. Aha. Dobre. Krása. Ešte 2000 diamantíkov a môžeme mať hneď upgrade svojho asasina, svojho hašašina. Aha, tu mám bonusové. Isto. Pomaličky, ale pomaličky zbierame. Komplet level, výborne. Máme ďalšie diamantiky. Do zbierky. Kolek 40 gems. Gems, gems. Čo je to gems? Aha, on sa obratil, dobre no. To som teraz nevychytal. Sú pokope, radšej chvíľu počkám. Nech sa troška rozdelia. Poď môj, poď. Poď. Tak.
Výborne. Poď, teba som tu kdesika videl. Poď, poď, poď. Tak, a už len toho jedného. Kdeže sa mi schovávaš? Červený ferda mravec. Točí sa jak... Á, mám ťa. Dobre, neviem čo to presne je, ale získal som. Ešte aj 10 eliminoval. Diamantiku, diamantiku. To už máme tiež. Aha, tu je taký. Tak tu som nemal toho bimba obrneného. To som zase troška nevychytal. Nie. Nerob zbytočne blbosti. No, a ešte tu máme toho jedného. Kam ideš? Ktorým smerom? Nie! Hajzel sa otáča, mám ťa! To dneska dám ešte aj na ten jeden upgradeík. Koľko ešte potrebujem? 1070. Hádam, získame, dívaj, to tu mám hneď 400 dokopy. Výborne. A nejdeme o kúsok bližšie, aby sme mohli ten upgradeík získať. Oho, dobre. Si môj, si môj. Čo som retard? Som teraz moc. No. To bolo len tak, tak. Poď, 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 poď. Dobre. To som sa teraz brklo do toho hodil. Jak nejaký amatéric. Nadera, no. Nič, musím opatrne, lebo som sa do toho až primoc spustil. Až primoc. Radšej si tu tak troška poobchádzam. Ide mi to prepačiť, že to tu takto teraz seriem. Čo je čo? Čup, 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 čup,
Dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre. Do strandiček. Aha. Krása. Aha, to som neviem, prečo urobil z tejto strany. To mi troška nevyšlo. Dobre, ešte tento jeden a aj môj. No veď za to, no veď za to. Na chvíľu to budeme mať aj na ten upgradeík. Fú. Tam máme vlastne aj toho jedného ťažkohodenca. Toto mi prišlo troška už jednoduchšie kolo, ako to predtým normálne. Za chvíľu sme tam. Máme dvoch za sebou. Ťažkodencov. Ivar. Pekne si za sebou, krásne. A je to. Mám na upgradeík. Tak si upgradeneme. A to teraz už ako mám? Tých 40% navyše, či nie? Či ako? Asi, neviem. Či? Ak niekto vie, tak mi povedzte, napíšte do komentárov. Možno, že niekto ste už hrali túto hru. Máte s ňou skúsenosti. Jo, už aj ináč vyzerám. Tak potom áno, tak potom sa mi to muselo. Dívaj sa, idú. Čo tam behaš dookola, jak zajac v pytli? Krásne. Vlastne teraz tým pádom mám o 40% viacej života, čože je super. Životiky sa vždycky hodia. No to není moc dobré. Radšej si to troška obehnem. Pobehujú rýchlo normálne. O, ešte toho ťažkohodenca. To si musím ale nejako. Výborne. A teraz bonusové kolo. Bonusové kolo, mlínske.
Teraz na vlastne na nový upgrade potrebujem až 10 tisíc. Pekne, pekne. Aj to získame. Teraz budem mať len dosť. Výborne. Dobre. Takže necháme ďalších 20 levelíkov prejdených. Takže ja sa s vami budem lúčiť z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, môžete tam nechať ten lajčik, môžete dať odber. Ak sa vám nepáčilo, dajte mi to vedieť. Osobne budem na to srať. A uvidíme sa určite u ďalšieho videa. Takže, dík ahoj.